Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a dnes sa spoločne pozrieme na nemeckého Beglade Panzera s 57 mm kanónom, čo je na pomery IEVčka naozaj dosť, čo robí z tohto tanku perfektného adepta na flankovanie. Nájdeme ho na 6. ranku z BR9-3 a musím povedať, že tohto Beglade Schnitzla som nikdy nehral, pretože som neskutočne bol vytočený tým, ako ma neustále ničil a ako univerzálne a otravné vozidlo to vo skutočnosti je. No a my sa nachádzame na mape Kampánie, kde už takúto stratégiu praktikujeme. Máme tam nič netušiace AMX-40, ktoré sme krásne pokropili, a máme tam ešte Sheridana, teda Type 74, ale to sa trošku podobá so Sheridanom. No a ako custom skin tu mám tento nemecký skinník, samozrejme odkaz na stiahnutie nájdete ako vždycky v popise. Samotný arzenál Beglade Panzera umožňuje bojovať s ľahkými tankami s 57-čkou, tak ako som to ukazoval teraz ja, s hlavnými bojovými tankami spredu vďaka protitankovej strele s odpalovačom na streche, a aby toho nebolo málo, aj proti vzdušným cieľom vďaka HEVT munícii pre kanón. Kto by nevedel, tak HEVT funguje tak, že v blízkosti nejakého objektu v okruhu konkrétne 6 metrov to exploduje. No a s laserovým ďalkomerom nie je problém si teraz zmerať vzdialenosť a kde akej heline to párkrát vypáliť. No a taktiež je veľmi dobré využiať tu na tohto drona, ktorého majú k dispozícii všetky ľahké tanky, a obzvlášť na tejto mape, ktorá je dosť mestského druhu, ale zase mimo mesta je dosť priestoru na snajpenie, tak tento dron je veľmi užitočný pre spotovanie cieľov, viete si naplánovať trasu, viete, keď potrebujete sa vyhnúť nejakým tankom, tak si viete naplánovať trasu, aby ste sa vyhli, a ak hľadáte nejaký tank, ktorý by ste chceli zničiť, tak rozhodne nie je problém spotnúť nejakého nepriateľa. Tak ideme teraz z mesta von, ale nevyzerá, že by tu sme niečo našli. Inak termovízia tu nám veľmi pomáha, obzvlášť na tomto BR-ku, kedy v podstate všetky ruské tanky nemajú termovíziu, a dáva vám to veľkú výhodu. No, tak skúsime HEVT-ka, aha, krásne sme ho sejmuli. Obzvlášť na takéto AAčka, helikoptéry, lietadla je táto HEVT munícia tá najvhodnejšia. Musím uznať, že tento tank sa hodí do viacerých štýlov hrania. Ako som povedal, jeho nasadenie je viac menej obmedzené len vlastnou fantáziou. Čo mi je najviac pochutí, je samozrejme využívanie skvelej mobility a stabilizovaného 57 mm kanónu v kombinácii s týmto dronom. A na nás sa už vrhajú dva tanky. Vidím, že tam je jedna merkavá a asi nejaký soviet. Zelené to je. Tak to je trošku blbé, pretože idú asi cca narovnako. A to je dosť nepríjemné, pretože pravdepodobne to už nedám a chcípnem. Ale tak môžem sa pokúsiť sejmuť aspoň jedného z nich. Máme tu merkavu. No tak sme sa sejmuli navzájom dokonca. Nachádzame sa teda na mape Vietnam, čo je podľa mňa o mnoho lepšia mapa, obzvlášť tu na pre Beglade Panzera, pretože je o mnoho jednoduchšie sa tu na v týchto bažinách a lesoch, ak sa to dá takto nazvať, dá sa krásne schovať. A taktiež máme tu stále drona pre prípad, že by sme potrebovali nejakú asistenciu. Veľakrát ale stačí použiť termál a spotovanie nepriateľov ide jedna radosť. Tak a my už tu na pomaličky flankujeme. O, máme tam nejakého týpka, je to Frantík, a tam je druhý Frantík, AMX-40, dobre. Tak si dokončíme túto 30-ku, super. Krásne sme mali double kill. Vedeli ste, že zo pár zásahov zozadu to stačí. Aj keď teda tie tanky mali muníciu vzadu, tak to veľmi nechcelo explodovať. Jedná sa o solid shot, takže je to trošičku menej ako klasické výbušná strela, ale stále je to lepšie ako sabot, ktorý proste len preletí tankom a doslova absolútne nič sa nestane. Tak ja skúšam tu napáliť HEVT, ale moc mi to teda nejde. No a samotná APC-BC munícia prerazí až 137 mm na 10 metrov
a aj v prípade, že by ste sa ocitli proti silno pancerovanému nepriateľovi pre prípad núdze, tu na neho čaká protitanková strela ITOW s prelaznosťou 630 mm. Než sa dostanem k histórii tohto tanku, chcel by som poďakovať členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Lukáš Kubalík, Feret, Konkon, Zrelhoxto, japonský partizán Michal Beňo, Mimajt, Randomos a Karel Peč, ako aj ďalším za podporu. Začiatok Beglade Panzera siaha ku stroju známemu ako Marder. V 50. rokoch, keď nemecká armáda potrebovala nahradiť svoje staré Lang AS-30, ktoré jednoducho nesplňali požiadavky modernej doby, sa začala cesta vývoja nového vozidla. Tak vznikol projekt Marder, vozidlo, ktoré v sebe kombinovalo rýchlosť, pancierovú ochranu, kanón vo veži a priestor pre pechotu. Bolo to vozidlo, ktoré sa rýchlo stalo jedným z pilierov západonemeckej armády. Na pomery ľahkých IEVčiek mal Marder slušnú ochranu, jeho pancier dokázal odolať pred 20 mm APDS projektilom DM43, čo ho robilo veľmi dobre chráneným proti ostatným IEVčkám ako napríklad BMP2. Hlavnou výzbrojou vozidla tak bol automatický kanón Rheinmetall Mark 20 RH202 kalibru 20 mm umiestnený v dvojmiestnej veži. S dieslovým motorom MTU MB833 EA500 sa jednalo o veľmi obratné vozidlo s maximálkou 65 km za hodinu. A prvý prototyp bol vyrobený v roku 1960, no a v roku 66 boli sfinalizované vojenské požiadavky a v roku 67 sa začala výroba tretej a poslednej série prototypov. Prvý Marder 1 bol odovzdaný 7. mája 1971. Rýchlosť a efektivita Mardera však nestačili spoločnosťam Thyssen Henschel a Bofors, ktoré v 70. rokoch začali hľadať medzeru na trhu. Po viere, že našli odpoveď na potreby moderného bojiska, sa pustili do vývoja vozidla, ktoré by spojilo výhody bojového vozidla pechoty a prieskumného tanku, a tak sa rozbehol projekt Beglade Panzer 57. Celkový dizajn vozidla sa oproti pôvodnému Marderu IEV do značnej miery nezmenil, ako taký zostal motor, prevodovka, odpruženie, pásy a pancier rovnaké. Najväčšou úpravou podvozku Mardera teda bola výmena štandardnej veže za väčšiu, na ktorej bola upevnená hlavná výzbroj vozidla, ktorá pozostávala z automaticky nabíjacieho kanóna Bofors 57 mm L70 Mark 1, tradične používaného v protilodnej úlohe na lode. No ale my ich tu na krásne používame na tanky, teda tú muníciu s kanónom. A dostávame sa pomaličky k ich spawnu, čo je trošičku neetické, si myslím, ale pre účely videa a ukázania toho, že tento tank dokáže byť naozaj otravný, si myslím, že je to veľmi hodiace. Pretože práve takto trpím ja na Beagle, keď ho mám proti sebe. A myslím si, že všetci, čo hrajú proti Nemcom, mi dajú za pravdu, že tento tank je veľmi otravný. A to pre všetky stroje, a to nielen tanky. Teraz by mi bodlo, keby že mám trošičku vyšší tank, ale nevadí. Chcel by som dať ešte do pozornosti, že v nedeľu som streamoval, tak ak ste stream nestihli, odporúčam mrknúť na náš Discord server, kde všetky streamy oznamujem a možno si zase dáme nejaký ďalší streamík. No a máme tam ITčko, ktoré nedáva pozor. Ten typek šiel na jednu ránu. Chudák, IT jednička. A tam počujem helinu, tak nabijeme HVT. A hej, op, tu je, už nemá chvost, už padá k zemi. No nevadí, tak trošičku ho sejmuli skôr, než my sme mali šancu ho sejmuť. Tak skúsime raketku. O, to vyšlo, to mi celkom vyšlo, ale nechcem zase, dobrá, je tam záchvat munície, Magach 6B Gal. Už som si myslel, že tá raketa bude príliš pomalá, čiže ono, tá raketa nie je nič moc, hej, čo sa týka rýchlosti, a preto je vhodné, ako tu na, teraz som vypalil ja, keď si všímate veci okolo seba, tak jednoducho vypaliť skôr, pretože tá raketa je pomalá, čiže kým ona tam doletí, tak už typek bude po vás páliť a pri najlepšom sa znižíte navzájom. Tak ideme pozrieť na druhý spawn, pretože tu na už to je nejaké mŕtve. Tu na to ešte asi žije. Tak ideme to prekaziť. Inak
Dávajte si taktiež pozor na ten odpalovač samotný, pretože dobrý zásah do odpalovaču taktiež znamená aj výbuch munície, čo nie je úplne super. Dobre, tak až takú depresiu to nemá. Nevadí, to sme otestovali teraz. Je tam ešte magach? Oh, no tak sme to dostali asi do toho odpalovača. Tak a nachádzame sa na mape Finsko, čo je super mapa pre v podstate všetky BRK a je to jedna z tých asi jediných snežných map, ktoré sú podľa mňa aj dobré. Absolútne ma nezaujímajú tie nové mapy, ktoré sú proste len remix tých klasických map, ako je napríklad Polsko v zimine, hej, to je absolútne trash mapa. A rozhodne si myslím, že by sme potrebovali tu na War Thunderi viacej možnosti, ako si zabanovať mapy, pretože zabanovať si Polsko a potom dostať Polsko v zimne je ako fakt na prd. No a my flankujeme C-čko a máme tam týpka, ale samozrejme moje šťastie a už stihol zájsť. Na nešťastie dostal prevodovku. Takže sa tam bude chvíľku opravovať, ale ja asi nebudem nejak môcť piknúť a vypáliť. A ani ten trickshot zo strelov moc nefunguje, pretože ten ITOW moc dobre nezatáča. A samozrejme ani nejaké extra rýchly není. A všimol som si z dronu, že už nám tam niečo ide z ich spawnu, nejaký kolesáč. Tak sa na neho patrične pripravíme. Tu na Beglade Panzera si treba dávať pozor, pretože je to síce sklonený pancier tu na trupe, ale stále je to papírák, takže potrebujete naozaj trochu dávku šťastia, aby ste niečo prežili, čo sa stáva, ako veľa ľudí strieľa Beglade Panzera blbie. O, máme tam toho typka, dostal fajnú čočku a ešte ho dorazíme, tak a už není. Už sme typka dorazili z PTL kolesáči. Ja by som veľmi rád sejmul ešte tých, čo tam sú hore, čo tam kempia. A ty nevidím. Op, niečo po nás vystrelilo. O, to bude tá AMX-40, tá je naštva. O, dobre, dobre, tak tá nám zničila, teda, uf, dobre. Zničila nám záver, sejmula nám typka. Takže bolo to dosť odo mňa neprofesionálne byť takto v dronu a namiesto toho, že by som sa bránil. Tak veľkú výhodu má teraz tu, že proste má nižšiu balistiku. Má proste horšiu balistiku. A tým pádom dokáže strieľať také oblúčiky. No nič, tak my sa opravíme. A aby som dokončil históriu, tak to, že tento tank disponoval kanónom z lode, si vyžadalo vnútorné úpravy. Zbraň bola namontovaná centrálne v nerovnej veži. Ľavá časť veže bola zdvihnutá, aby vyhovovala pozícii veliteľa. Nad touto pozíciou bol periskopový prstenec pre všestranné pozorovanie. Pravá polovica veže bola oveľa nižšia, aby sa do nej zmestila sekundárna výzbroj vozidla, odpaľovač protitankových radených striel s optickým sledovaním a drôtom TOW, ktorý mohol odpaľovať raketu BGM-71B. Toto bolo nainštalované, aby poskytlo vozidlu určitú protipancierovú schopnosť pri strete s hlavnými bojovými tankami. V roku 1977 tak vznikol prototyp Beglade Panzera, ktorý bol o rok neskôr testovaný. Výsledkom bol rýchly a ľahký bojový tank pechoty, schopný ničiť nepriateľské tanky a obrnené transportéry na pôsobivé vzdialenosti. Zároveň mohol vylodiť aj malú skupinu troch peších prieskumníkov. No a to znie ako skvelý nápad, ale bolo to práve tá univerzálnosť Beglade Panzera, ktorá zabránila tomu, aby sa vozidlo dostalo ďalej do sériovej výroby. Beglade Panzer 57 sa ukázal byť príliš ľahko obrnený pre bojový stroj pechoty a príliš silne pancierovaný na prieskumný tank. Navyše nebol prispôsobený na prekonávanie významných vodných prekážok. A tak vojenská komisia zamietla experimentálny prototyp a projekt bol ďalej uzavretý. Beglade Panzer tak skončil ako ďalší z mnohých príkladov toho, že nie všetko, čo znie dobre na papieri, funguje obstojne aj v reálnom svete. Samozrejme pre potreby armády to nesplňalo požiadavky, ale tu na War Thunderi je to trošičku iné kafe a rozhodne Beglade Panzer je strašne otravný tank. Ja nepovedal by som nutne, že OP, ale rozhodne otravný a vždy keď hrám proti nemu, tak ma sejme. Úplne nie vždy, ale je to nepríjemné sa proti nemu
utkať. Inak to pancierovanie veľa ľudí mi strieľa napríklad do veže, ako teraz mám toho vypnutého veliteľa. Tak, je to nepríjemné, ale tank stále ide a jedinou možnosťou, ako takže spoľahlivejšie zničiť tento tank, je mať aspoň 105 alebo napríklad 120 a vypaliť to proste do stredu trupu. Tak proste si zaručíte úplne easy kill. Ale veľa ľudí to nevie, tam to je 62 M-ko. Tak neviem, jedine, že skúsim raketku, nejaký trickshot. Poď. Á, to je moc rýchle, ten ajtov preletel. T-62. Á, sejmuli ho. Tak predtým, než som stihol prebiť. No nevadí. Tak pomaličky pušujeme ďalej na ich spawn. Inak na 9.3 sa to hodí taktiež ku M48 super, ktorú tiež chcem natočiť, ale nejak sa mi s tým nejak extra ako nedarilo zatiaľ. Takže uvidíme. Mám veľa videí, ktoré sa mi proste veľmi ťažko točili, obzvlášť to ptýrové jety, tam je to ultra ťažké. Niečo poradne zahrať a dostať taktiež dobrý tým. Ale čím nižšie to ide, tak tým je to jednoduchšie, jednak samozrejme hráči nie sú tak možno vyskillovaní, nemajú také skúsenosti. Ale aj to, že proste tu na top týre viac menej všetky tanky sú rovnaké. Máte stabilizátor, dokážete strieľať za jazdy, okamžite prestreliť strašne veľa. Takže nie je to úplne tak o skille, ako skôr o reflexoch a možno aj stratégii, aj keď v závislosti od mapy to sa líši. No ja absolútne neviem, čo by som mal teraz robiť. Dobre, majú tam niečo na Ačku vraj. Tak sa neviem, mrknúť na Ačko. Ja som rozmýšľal, že či nebudem už spawn campiť, ale to by bola taká klasická Beglade panzerovská vec, ako minulú bitku na Vietname, no tak tam som to trošičku ukázal a už tam niečo počujem hore. Niečo sovietské, nejaké BMPčko by to mohlo byť, podľa zvuku, nejaký maličký motor. Tam, zatiaľ... Zatiaľ tu po nej nič nestrieľa, čo je dobré znamenie. Tak a o chvíľku, no tak to asi nevýjdem ten kopec podľa mňa. S Gaijin fyzikou rozhodne nie. Vtedy čo menili tú trakciu pred niekoľkými rokmi, je to bída, no, s tými kopcami. Myslím si, že skôr tank by mal prekonávať nejaké prekážky, ale toto je joke. Dobre, skúsime si zacúvať a možno niečo aj uvidím. O, to je šturm. O, nice. S HEVT. Tak sme využili HEVT a krásne ho sejmuli. No a teraz už sa blížime k ich spawnu. Tak uvidíme, či ešte niečo sejmeme. Okrem toho je tu ešte v zostave G91, čo je úplne super jet. Asi ten najlepší, čo vlastne môžete brať, pretože má 4 norody. Čiže nie je problém si tu na zoskautením zlacniť tú zostavu leteckú a proste zobrať si lietadlo a zničiť kľudne aj 4 tanky. Nehovoriac o tom, že tá G91 je veľmi dobrá na dogfight, takže dá sa s tým úplne v pohode zostreliť aj nejaký jet. Ale pre toto video som nebral nič podobné. Tak a majú tam T-62, tak skúsime raketku. Ó, krásne kritický zásah a dúfam, že nechcipnem. Dobre, dali sme mu hlaveň. Tak ešte nechcipnúť na gulomet. A to by nemal byť problém, tak dáme... to bol krtek. Okej, no tak nabíjame znovu. tá raketa išla krásne do zeme. No poď. No, tak to asi ale no tak. No, teraz to fungovalo. Dobre, no tak ja sa mu budem snažiť poničiť čo najviac a možno, že ho niekto sejme. Tak máme výhru. Nachádzame sa v hangári. Beglade Panzer je taká dosť dotieravá vecička a hlavne obzvlášť výhodná, ak máte nejakú zostavu na cca tomto BR-ku. On sa to dá použiť kľudne aj na vyššom, samozrejme na top týre. S tými raketami veľa toho nezničíte podľa mňa, ale s kanónom samozrejme pri flankovaní. Áno, nie je problém preraziť akékoľvek MBT-čko, samozrejme. Takže za mňa je to veľmi dobrý tank a obzvlášť keď hráte Nemcov, tak je to tá línia, ktorú by ste aj podľa mňa teda mali expiť. Okrem teda Leopardu, ktorý je asi ten najvšestrannejší line-up, čo teda tu je podľa mňa Panther, úplne skvelý line-up, teda tá línia v tech 3. A
Blaypanzer je podivodne aj jednoduchý na to, že je to z tých vyšších bérok. Tak ja si myslím, že pre začiatočníkov aj pre ostrianých veteránov je Blaypanzer dobrý tank. Tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, dole v komentárov budem rád, ak vyjadrite svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.